Pondelkové odvolanie z funkcie primára gynekologicko-pôrodníckej kliniky doktora Kaščáka sa stalo témou tohto ročného horúceho leta nielen v Trenčine. Dôvody odvolania boli cez hovorcov dotknutých inštitúcií verejnosti aj médiám prezentované. Občania Trenčína, zamestnanci nemocnice, akčné skupiny a rôzne občianske združenia, ktoré nesúhlasia s odvolaním doktora Kaščáka, vyvíjajú aktivity na jeho podporu na sociálnych sieťach. Určite si veľmi vážim podporu každého človeka, ktorú mi vyjadril, pacientok, známych i neznámych ľudí. Vážim si podporu lekárov, kolegov, ktorí vedia, že naozaj až k takému vážnemu prečinu nedošlo, aby bolo ohrozené zdravie alebo zdravotná starostlivosť. Musím povedať úprimne, že najviac si vážim, aj keď sa to ťažko hovorí najviac, ale asi áno, najviac si vážim podporu vlastnej kliniky, ktorá sa za mňa postavila, lekárov, sestier, aj celého personálu kliniky, lebo ako som im povedal, nevždy som robil populárne opatrenia, nevždy som bol na nich milý a vyžadoval som naozaj od nich veľa a túto priamu a otvorenú podporu som až tak nečakal, takže to ma veľmi teší. Na druhej strane chcem ale povedať aj to, že riaditeľ nemusí mať ani oficiálny dôvod na odvolanie a funkcia neznamená zdravotnícku kvalitu a ja, aj keď nebudem vykonávať funkciu primára, lebo len z tej som bol odvolaný, nie z prednostu. Prednosta je funkcia závislá na Trenčianskej univerzite, ako výučbovej základni Trenčianskej univerzity, takže odvolaný som bol z funkcie primára, ale môžem garantovať, že nie tou funkciou primára sa tu robí kvalitná medicína, ale celým kolektívom sa tu robí kvalitná medicína a som presvedčený, že tá sa tu bude robiť, či už primárom budem alebo nebudem, lebo tá práca nie je len mojou zásluhou, je zásluhou samozrejme aj mojich predchodcov a bude zásluhou mojich nasledovníkov a verím, že je naštartovaná tak kvalitne, že jeden človek tú kliniku nerobí a ani ja nie som ten jediný, ktorý robí kvalitu našej kliniky. Petícia je právo občana spoločne s inými obracať sa vo veciach verejného alebo iného spoločného záujmu na štátne orgány a orgány územnej samosprávy so žiadosťou, návrhom alebo sťažnosťou. Petícia vznikla na základe nevôle mamičiek, žien a obyvateľov mesta Trenčín po odvolaní primára Kaščáka z gynekologicko-pôrodníckej kliniky v Trenčíne. Vlna sa rozšírila po celom Slovensku a to bol impuls pre mňa k vytvoreniu petičného výboru. Petičný výbor sa vytvoril zo 6 žien a z jedného muža. Pán riaditeľ zatiaľ nebol o petícii informovaný, nevie, čo je obsahom a momentálne nemá potrebu nejakým spôsobom reagovať. Kde všade môžu občania petíciu podpísať? Petícia sa dá podpisovať na zberných miestach, ktoré sme vytvorili po meste Trenčín, napríklad je to na Mierovom námestí Bar Omar, na Soblahovskej je to K2, ostatné zberné miesta postupne pridávame na internet, ľudia si ich tam nájdú, môžu tam nosiť aj podpísané petičné hárky, ktoré si vytlačili na internete, taktiež na internete sme spustili online petíciu. Momentálne je stanovený termín petície na 2 týždne. Uvidíme vzhľadom k tomu, že petícia naozaj beží po celom Slovensku a ľudia vyvíjajú samostatne iniciatívu na podpisovanie a ozývajú sa nám bez toho, aby sme ich museli vyzývať. Spustu príspevkov som čítal akože na internete a sveta pravda je, že sa to mohlo riešiť treba za ním nejakým kárnym opatrením a podobnými vecami. Navyše on si svojím spôsobom ten popol na hlavu posypal. Dočítali sme sa o tom, že treba z Nakramárok tam bolo ďaleko väčšie mecheche ako tu a riešiť to takýmto spôsobom, to je celé chore, by som povedal.